Thank you.
Ďakujem vám veľmi pekne. Čo tu lietáš?
Ďakujem veľmi pekne. Chcel by sme vám teraz zahrať niečo, čo sme strašne dlho nehrali s niekým, s kým sme strašne dlho nehrali. Predtým, ako tu bol tento fešák Miro, tak tu bol iný fešáčik menom Adam, prvý v ABCD. Proste hral. Hral. A potom hral na nervy, tak sme ho vykopli. Nie, odišiel za biznisom. Oficiálna verzia. Takže teraz by sme si s ním chceli zahrať jednu vec, ktorá sa volá Hodziny. A vlastne to je všetko. Ako keby. Prosíme trochu svetlo na stage. Máme tu trošku technické veci. Svetlo je prišlo. Prosíme svetlo, toto je zlý vtip. Ďakujeme. Ľudia, ste skvelí. Odtiaľ toto vyzerá jak vo Votrelcovi. Na to tak aj nie je naozaj. Adam mal rád jeden zvuk, je to tento zvuk. Thank you.
Fešák vystrieda fešáka a ideme ďalej. Čítal som v živote taký vtip, že úradník. No daj. A teraz počúvaj. Úradník sa pýta typka na úrade, že a vy tu čo chcete? A on že ja? Nič. A úradník hovorí, tak mi tu podpíšte toto tlačivo. Snažil som sa. Iný nepoznám. Preto som neobľúbený. Nie si ten, čo rozpráva vaši party vtipy. Raz vám porozprávam mojemu kamošovi Istu Plešťovi. Teraz ja vám poviem vtip, lebo nemám prvkátko. Chceš? Toto je nová vec, volá sa srdečná. Tak teraz zahráme niečo, čo sme takmer ešte nikdy nehrali. Naživo. Je tak, Maťo? Je. Tak je tak. Tak poď. Thank you.
Ďakujem.